veľa ľudí mi písalo, že chcete nastavenia na Ops, takže ideme na Ops. Skali ste nastavenia, takže ako chcete pridať zachytávanie monitora? Dáte pridať, čakajte, vidíte, teraz vidíte, dáte pridať, snímať monitoru, dáte OK, ja už to mám, takže to nedám. Toto, jak chcete pridať text, takže dáte pridať text, OK, dáte napríklad, čo ja viem, Arial, tuto dáte, neviem, túto farbu, napíšete, že čo ja viem, let's play napríklad, let's play. Ako môžete vidieť, čo tam je, takýmto a ideme, proste dáte pravým tlačítkom pridať a tam máte všetko z maniery. To vám už nejdem ukazovať. A teraz ideme na normálne nastavenie. Jazyk si môžete dať aký chcete. To nezajíma. Untitled si necháte. Tot ikona, od toho dáte fajku. Zobrať to po spuštení. No to ako chcete. Ideme na kodovanie. Nie. Kodovanie, počkajte, kodovanie. Tuto krát 264, ako chcete. Ja tu mám na maximálne bitrate 1000. 128 stereo kanál. Tu si dáte 48 KHZ. Tu si dáte 264 povoliť. No, proste takto, ako to mám ja. Ideme na nastavenie vysielaní. Ne. Nastavenie vysielaní, no. Takže, ako si nastaviť vysielaní, môžete, ako chcete. Takto výstup len pouze do súboru, to bude tak, že nebude to livestream, nemôžete livestreamovať, ale sa vám budú ukladať videá do zložky a jak to chcete živé vysielanie, tak dáte živé vysielanie. Tuto si dajte vždy Twitch je najlepší na livestreamovanie, ja mám YouTube, teraz by to zmizlo. Klíč vám dám klíč, proste vám dám stránku do popisku videa, ako to tam spravíte. Tu si dáte primary, no proste takto YouTube, počkaj, ja mám custom, no ako to chcete proste. Čas do zvonu pripojený, no dáte 10, cesta k súboru to, kde sa vám to bude ukladať, aj túto, kde sa vám to bude ukladať. Ideme na obraz, nie. Takže obraz. Grafický adaptér si dáte na ATI Mobility Radeon HD 3400, vlastný 1280 na 800, pomene strán 8 oddelené 5, že rozlišení dáte na 1x50, to je 852 x x 532. Tu sú 3 možnosti, takže dáte si tú strednú, výbubická, ostrejší, dobrý detail, 16 vzorku. Takže ideme na ďalšie. A dáte zakázať aero. Ideme na ďalšie. Zvuk. Takže mikrofón si dáte aký chcete. Ja mám tento mikrofón. A východzí. Tuto máte prehrávači zariadení. Dáte proste aké máte, ktoré máte proste. Tuto si dáte 200, zasielanie zvuku, tu si dáte 1, zasielanie 1 a 0. Ideme na skratky. Skratky si dáte, že žiadne, proste žiadne úplne. A to necháte tak, tie skratky, to vám je na nič. Pokročilé, takže proces si dáte normálny, použiť vycelanú optimalizácii áno, vyrovnaný čas ceny 700 to tiež, zakázať kodovanie pri zobrazovaní to nie, to necháte, povoliť iné modifikátory ve stránkach to áno, tu si dáte very fast, no proste very fast, ja to mám tak na very fast, profil kodovaní hike, tu si nedáte nič, použiť CFR a default faktor 20, tak je tuto. To preskočíte, to necháte tak. A šumová brana
Šumová brána, ja tu mám. To si môžete proste nastaviť, či vám to šuští alebo nešuští. Mne to nešuští a dobre. Takže ešte, ak chcete, vám môžem toto odstrániť a môžeme to urobiť. Počkajte. Dáte to proste takto pravým tlačítkom pridať. Jak chcete nejaký obrázok, počkajte, obrázok, dáte obrázek, áno. Tu si môžete dať obrázok, aký chcete, napríklad, že mám tu toto, to si dáte 100, no toto, a mám to takéto, ako môžete vidieť. Jak to chcete odstrániť, dáte takto, všteknete pravým odebrať. Áno. A ako tam ešte pridať snímanie okna. No, to je ľahké. Je snímanie okna, okno, no, proste aké to mám ja. Ale dajte si hlavné je snímanie monitoru. To vám bude snímať obrazovku. A ešte zařízenie pro zachytit videa. Pro zachyt videa. Ja tu mám XSplit. Ešte vám na do popisku videa, ako môžete live streamovať. Live streamovať môžete cez XSplit. Prekopliť to si nedáte nič. Tu mám toto zařízenie vstupu zvuku. A tuto si dáte odstranený rozklad. Tu si nedáte nič. Proste ako to máte. Dáte OK. Už tu nám naskočil XSplit, ako môžete vidieť. XSplit je dobrý, ako som vám povedal, XSplit je dobrý na live streamy. Takže, čakajte, no proste takto, no. Český kodovanie, no, proste. Ak sa vám tento tutoriál páčil, dajte like, aj odber a ja sa s vami lúčim, čaute.